mobilný marketing ako najlepšia propagácia vašej firmy v modernom svete podnikania. Interaktívna aplikácia WabMobile vám prináša najrýchlejšiu cestu do sveta mobilného marketingu. Registráciou do mobilnej aplikácie WabMobile sa vaša firma okamžite dostane do mobilných zariadení bežných ľudí. Auto ide v mobilnej aplikácii WabMobile. Hneď ako sa stane vaša firma súčasťou aplikácie WabMobile, oslovíte nového zákazníka, ktorému ukážete prehľadne a jednoducho na jednom mieste v jeho telefóne všetko, čo mu vaša firma ponúka. Vaše podnikanie sa tak stane súčasťou jeho každodenného života rovnako ako mobilný telefón. Každý človek, ktorý si zadarmo stiahne do svojho mobilu aplikáciu WabMobile, okamžite uvidí váš firemný profil, v ktorom nájde adresu vašej firmy, vaše otváracie hodiny, opis vašej činnosti, telefónne čísla, na ktoré môže jedným dotykom volať, e-mail, odkaz na vašu web stránku, fotky, akcie, letáky, nové ponuky, prípadne zľavové kupóny a presnú interaktívnu navigáciu až pred dvere vašej firmy. Hľadanie v aplikácii je veľmi jednoduché. Stačí zadať kľúčové slovo, napríklad farby, a WabMobile vám na interaktívnej mape ponúkne výsledky, ktoré zodpovedajú zadanému kľúčovému slovu. Stačí už len jedno kliknutie a máte podrobné informácie, ktoré ste hľadali. Na hľadanie môžete použiť aj jednoduchý filter. Aby bola aplikácia WabMobile vždy pre ľudí, čiže vašich potenciálnych či aktuálnych zákazníkov ešte viac atraktívna, rozhodli sme sa umiestniť do aplikácie hrady, zámky, múzea, nemocnice, úrady, pošty, školy, policajné stanice, čerpacie stanice, autobusové a vlakové stanice, zoologické záhrady, kúpaliská, lyžiarske a športové strediská, útulky pre zvieratá a novinové stánky. Jednoducho, to, čo každý z nás potrebuje reálne nájsť. Ak ste sa rozhodli zaregistrovať svoje podnikanie do aplikácie WabMobile a vstúpiť so svojou firmou do sveta mobilného marketingu, dostanete od nás nasledovné výhody. A to všetko získate za 49 eur z DPH na celý rok. Vapovanie? Najrýchlejšie hľadanie cez mobilný telefón. www.wabmobile.eu